kým by sme mali začať ako najkontroverznejšou postavičkou Superstar starým známym Robom Miklom. Informácie okolo jeho údajnej sexuálnej orientácie faninky veľmi nepotešili. Paolo Habera to okomentoval následovne. Takýmto neverím. To isté, ale inými slovami povedala, hádam, najmieru milovnejšia postavička Superstar, klavirista Richard Rickon. Je to klapeň stojací na nohách. Teraz už ale pozorne sledujte Roba a jeho kolegu Mira Jaroša. Jarino, počúvaj ma. Ale zmizni odo mňa, Robko. Ja som počul, že táto vypka nahovorila. Dajme vodičku na mlinček. Dneska večer sa mi budeš venovať, dobre? Samozrejme, drahá moja, však ako vždy, nie? Tak toto bola názorná ukážka toho, ako vzniká v tomto prípade falošná bulvárna informácia. Skutočnosť okolo sexuálnej orientácie Roba je takáto. Svoju sexuálnu orientáciu mám už dávno vyriešenú a je mi úplne jasné, že ktorým smerom som orientovaný. Napriek tomu, že je na babi, svojim kolegyňam zo Superstar návrh nerobí. Čo som mal od ňu návrhy? No. Ja si nepamätám. Mala som od teba návrhy? Ale myslím, že návrhy, ale tak my sme taká rodinka všetci. Ako Stenka je... To by zlovo ukázali, som inal, to by áno, tak. Katka Koščová má z neznámych dôvodov od bulváru relatívny pokoj. Tento stav som sa teda rozhodla čiastočne napraviť. Katka má priateľa, s ktorým sa zoznámila počas súťaže. S láskou je to teda v poriadku, horšie to bolo s odhadom veľkosti jej trička v horných partiách. Teraz mám mať asi o číslo väčšie, ale poď. Vrchné partie má, ale na rozdiel od Katky priateľa nemá Martina Schindlerová a skúšať to na ňu ani nikomu neodporúčame. Potenciálny nápadník by mohol naraziť na pomerne vehementný protest jej otca, ktorý 16-ročnú Martinu stráži doslova na každom kroku. Úplným opakom Roba Miklu je Tomáš Bezdeda, zástupy Tomiho faniniek rastú geometrickým radom. Neverili by ste, ale práve kvôli nemu na Superstar zavítala aj Andrea Belániová. Ten Bezdeda to je úplne zlatíčko, ten je super a myslím, že aj tu mal taký fanklub, nie, že to bolo úžasné. A práve Tomáš má svoju veľkú faninku aj v Adelke, najmladšej ratolesti Laca Lučenča a jeho Gabiky. Či práve Tomášovi drží palce aj Habera sa nám zistiť nepodarilo, jedno je ale isté. Platí na neho iba kvalitný spev, teda žiadne podplácanie. Uplatky neberem. Pre Tomáša máme ale ešte jeden extra odkaz od štylistu Mischa. To som chcel, že Janka Kiršné so Zuzkou Šebovou písali SMS-ku, že milujú Bezdedu. Na pekných chlapcov zvyknú občas letieť aj pekní chlapci. Opäť otázka pre Tomáša. Na teba treba s chlapi letia? Nie, to som už nespozoroval, asi nie. Ja som normálne, ja mám na dievčatá ženy, aj keď som ešte nemal žiadnu takú poriadnu, ale nie. Nemáš nikoho teraz? Nemám, až. A nie, kamarátky mám. Nie je nikto vo výhľade, taký perspektívny? A tak možno to príde, no. To musí prísť samé možno a uvidíme, no. A randíš počas ubytovania v hoteli teraz? Nie. Či randím? No. Nie. Ani rád? A. Svojho faninka a tak trochu aj o bulvári vie aj samo. Bulvár si na ňom ale zhustol len minimálne. To, že mi pridali jeden rok viac. Koľko máš? 18? 18. Ja ano? Som druhý najmladší. V koktejlbare bude asi tiež niekoľko fanúšikov Superstar, takže ideme zisťovať bulvárne informácie aj tam. Jeden z finálových večerov si nenechal ujsť ani večný rebel Robo Grigorov. Komu asi tak môže držať palce? Tak najpodobnejší mne aj krvná skupina je z Robo, samozrejme. Mikla, že? No tak úplne, jak rodný brat mladší. Aj on má s bulvárom svoje skúsenosti. V Prahe vyšlo, že som syn bulharského kamionistu, čo môj otec v živote, on je operný spevák, nevidel kamión a tak. Keby sme poriadne chceli priživiť bulvár, povedali by sme, že extra môže čiastočne za vyradenie Peťa Končeka. Počas SMS hlasovania v kritický finálový večer som totiž intenzívne komunikovala s jeho najbližšími, čím som ich zdržovala pri posielaní hlasov. Rozdiel v počte hlasov medzi Peťom a tým, ktorý sa v súťaži udržal, bol ale obrovský. A tak musíte všetci uznať, že za Peťov odchod extra naozaj nemôže. A zároveň musíte uznať, že Peťovej Marte v SMS-kovaní nezabránilo naozaj nič. Za toto fakturačnú obdobie som ju mala vyše 1200. Hej, a to aký účet? 5000? Treba pridať. 7? Viacej, je to nad 10 000. Ježiši Kriste, a to zvládneš? Musím povedať, že mám veľmi dobrého sponzora a ocina. Áno, tým toho pozdravujem, je strašne zlatý. Martu v SMS-kovaní intenzívne podporovala aj sestra Kristína. Nepomohlo. Skutočnosť, že Peťo vypadol, ju síce najskôr šokovala, ale potom sa potešila, že budú mať na seba aspoň viac času.
Ich láske totiž prajú aj obaja rodičia Dvorský, ale aj Končekovci. Môj manžel a pán Dvorský bola kedy spolu chodili do školy na konzervatórium a odtiaľ je tá známosť. Takže tie hudobnícke gény sa možno že aj prepoja. No určite. Ako vychádzate s Martou? Je to veľmi milé dievča, je, som povedala, až naivne. Krásna. Oni sa majú radi a my v tom nebránime. A keď už rozoberáme tému Búvar, ponúkame vám aj tieto exkluzívne zábery z jednej afterparty. Je na nich čerstvo zaľúbený člen top managementu Slovenskej televízie František Borovský so svojou Adriankou. A čo z toho vyplýva pre nás? Keď sa darí vedeniu, hneď sa ľahšie dýcha aj nám. A touto potešiteľnou informáciou uzavierame dnešnú tému Búvar. S Búvarom sa ale ešte nelúčime, zostávajúci šiesti finalisti si ho užijú viac ako dosť.